Natáčaš to? Natáčaj to, koľko sa to točí. No a ešte viac daj, viac. To nemôžeš, to napínaš. Napína určite, napína, uvoľni to. To napínaš to úplne. To musí to takto ruku hore. To je napnuté. To takto. Hore ruku a drž. A toto zlomiť. Klobe. A toto zlom. Zlom klobe. Tak a drž. Aha, Je tam? Si to rozhojdal, ty vole. Ježiši. Nemohol vidieť toto. A ja s ňou spím. V jednej izbe. No, to sa ešte nevie. Tak toto bude na YouTube. Hej, kamošku, teraz to bol silný argument toto. Pozor. Ja som si tým istý. Vidíš to? Čo je? Máme kvízu. Ekonomickú? Finančnú alebo jakú? Ja som nebol na Xanaxe. Janko zohľadal lístok. Ja som nebol na Xanaxe. A čo? To sú peťaci už podľa. Áno? Tak som, no. A čo? No. Mega. I otiska. Vypni to. Lístok už mám.